Ideme hrať ďalší diel. A to je štvrtý za deň. Jaké mám? Feather Felling, Projectile, dvojka, dačo, Protection a Trons a Blast Protection. Ale nemám meč. Super. Aha, však tu máme diamanty, ja som si mohol aj svoje urobiť. Lebo my tu máme diamanty. Ja som tiež asi zgadnem. Nie, ty máš dobré veci. Ale mňa to zabíja sama, ja si neviem vyhnúť. Však daj krúžko. Neviem, čo s tým je, no. Krúžko. Choď. Však daj mu. Krúžko. Čo robíš? Však krúžko si daj. Dobre, jedz. Dobre. Fú. Kúkaj, koľko ich tu je. Ty kokos, ty si tam prečo išiel? Lebo tam je portál. Ale ja nemám styky. Nemáme drevo. Sme to nedomysleli nejak. Ty si urobil drevo? To by drevo. Máš? No. Bo ja nemám Ja teraz nemám styky. krompač. A ja nemám styky. Ja potrebujem styky na meč. Sme asi došli. Ja nemám skoro nič. Ja nemám žiadne bloky. To ja som mal u seba všetko. Všetky moje veci. To ja idem vonku nejaké drevo nazbierať. Ja za chvíľu budem pri portáli asi. Kto ma tu dáva? Nie, pomoc, pavúk. Pomoc. Nie, creeper. Nie. Pomoc. Nie. Nechaj ma. Čo tu robí pigmen? My tu máme pigmena. A ja som asi došiel tiež. Keby som len našiel cestu, tak som zivý. My tu máme pigmena a ja sa musím ísť nejak vyspať a neviem, kde má. A máme postele vonku. A vonku je hrozne. Všade tu sú príšery u nás, to by doma. Nie, creeper! Pomoc! Nechaj ma. Som pigmen, pomôž mi. Prosím. Poď ku mne a dones mi tu krompáč. Ale ja nemám. A nemám ani styky. Čiže si načaš drevo. Ale však vonku je, vieš čo? Vonku po tých domov. No však keby som vedel, kde je portál, tak by som išiel. No A to je potom ja budem pri portáli. Ja sa musím ísť vyspať. Ale ty za mňa budeš spať, lebo ja to nesmiem. To je super. A teraz ja keď pôjdem vonku, to bude po mne. A ja nemám vôbec žiadny krompač tu. Ale ja tu nemám žiadne bloky, takže ja neviem tam späť. Už je deň. Vidíš, mne to pomohlo. Ale ten... Tak ja plávam cez hlavu a mne srdiečko mi neobereš. Tak. Počkaj, enderperly. Vidíš, prehoďme si to do kreatívu, bo ja umiem. Tak toto by bolo všetko z našho videa. Tak čaute. Uaša.